No, na tomto drese sa mi páči všetko. Hlavne to zlaté číslo, že to je... Tak na tieto dresy si pamätám ako malý chlapec, ktorý chodieval na hokej a vlastne rád chodil na hokej, lebo tu hrávali vtedy osobnosti žilinského hokeja. Je to pre mňa taká nostalgia a veľmi krásny pocit, že vidím znovu tie dresy a v takom vyhotovení, ako boli kedysi a prinášalo to radosť v Žiline. Tak tie viazanky boli typické na to obdobie, vtedy sa to proste tak robilo, nosilo sa, bolo to v taký trend a človek sa tam spomína na tie najkrajšie spomienky z tých čias a je to krásne. Na tomto drese sa mi páči všetko, hlavne tá nostalgia, tá spomienka na to. A páči sa mi my sme to mali celé čierne a toto zlaté, to je fantázia na tom. No. Je to krásne. No. Oplatí sa hrať hokej za toto.